No a keď spomínate niektoré tie osoby, tak vy ste tiež nejaký človek s emóciami, pocitmi, rodinou, životom, nie ste robot. Tak skúste mi povedať, že aké ťažké je povzniesť sa nad niečo také, ako keď na vás na mítingu Smeru vykrikujú, že ste americká a nepoviem, že čo. Nebudem to opakovať. Ako sa dá na to povzniesť? No, z okolností tento výraz bol tak primitívny, že ten... Ako je škála, hej, že toto... Čiže horšie je to, keď je to sofistikované? Asi áno. Keď tam je aspoň trošku štípka intelektu, tak vtedy je to ako keby. Takže tuto som sa nejak neopustila, veľmi stručne. Bolo to samozrejme hrubé, vulgárne, obletelo to svet a bolo to škoda, že toto bola správa o Slovensku. Vedeli o tom moji kolegovia a samozrejme mali jasno, čo si o tom myslieť. Iná vec je, keď je to ako keby stupňujúca sa, opakujúca lož, ktorá vám nakladá, ktorá vás niekam formátuje. Ale aj v takom prípade jasné, že mi to nie je jedno a potrebujem s tým nejakým spôsobom pracovať. A predovšetkým, a to chcem zdôrazniť, ja si to opakujem, celých 5 rokov kvalita politiky závisí od kvality človeka. To je tak úzko prepojené. To, ako sme personou, ako pracujeme na sebe, a ako sa snažíme vnímať svoje ego a jeho tendencie, takú politiku robíme. A pri tých veciach, ktoré vás atakujú najviac, ktoré vás ponižujú, ktoré vás dehumanizujú, kde vidíte priamu príčinu súvislosť medzi tými nadávkami a tým, že vám potom niektorí zmetení ľudia sa vyhrážajú zabitím. Pri nich je veľmi, veľmi dôležité vnímať, čo to s vami robí. Pretože keď disponujete mocou, tak je najhoršie, ak tú moc zrazu začnete používať na vybavovanie si osobných účtov, na revanš, na vracanie úderov alebo na hranie hier o tom, ako niekomu znepríjemníte život len preto, že z nejakého tábora. Toto bolo a je pre mňa absolútne neprípustné. Jediná snaha bola o vecný prístup, snaha vnímať ústavný rozmer toho, čo robím a aj pri každom jednom kontakte s ľuďmi, ktorí mali voči mne nevyberaný slovník, mať k ním profesionálny a vecný prístup, pretože my sme tam neboli náhodou v nejakej situácii, ale bolo potrebné, aby sme urobili nejaký krok pre krajinu. A takto som si ja strážila svoje pole pôsobnosti, aj svoje emócie a roky meditujem, tak to mi pomáha.